tých včielok samotárok je strašná spústa, ich 1200 druhov. U nás vidíte, že sú aj 5 mm, aj 6, aj 7, aj 8, aj 10. A oni si urobia tam hniezdočko, teda nakladú vajíčko, jedno vajíčko, nanosí tam potravu a tu na to zalepí. Hej. Vidíte, že z minulého roku ostalo len jedno, takže jedna neprežila. Tá včielka. Samotárka. To zase prevrtám, aby mali voľný prístup. A tým pádom ja tu mám operovačov.